Warcraft Adventures Lords of the Clans je klasická point-and-click adventúra, na ktorej pracoval Blizzard od roku 96. Verejnosti bola oznámená táto hra 17. marca 97. Štýlom to mala byť adventúra ako Monkey Island alebo Lucasovské či Sieracké klasiky, no autori chceli urobiť hru temnejšiu, humornú a vložiť ju do svojho rozširujúceho sa univerza Warcraftu. Mala výsť v roku 97, no autori mali vo vývoji veľké problémy, tak ju odložili na koniec roku 98. Potom prišiel herný dizajner Steve Merecky, ktorý mal zrevidovať projekt. Chcel ťažšie puzzle, no nakoniec vylepšil hru len s minimum zmien, pritom umeleckú stránku nechal nedotknutú. Keď mala hra už takmer výjsť, 22. mája 98 po 18 mesiacoch vývoja bola zrušená, pretože vývojári si mysleli, že bude prepadák. Hodiny po zrušení fanúšikovia vytvorili petíciu, kde žiadali Blizzard, aby obnovil projekt a vydal hru. Samozrejme fanúšikov nevypočuli a odkázali, že nevydajú hru, ktorá je pod ich štandard. A bolo to aj kvôli tomu, že adventúry už v roku 98 začali upadať a viac do popredia začali ísť strieľačky a 3D hry. LucasArts na tento smer zareagoval Grim Fantangom, čo bola síce adventúra, ale v 3D. Takže sa Blizzard bál, či vôbec ešte s 2D adventúrou v roku 98 zaujmu hráčov, preto tento projekt zrušil. Na internet unikla nedokončená verzia 9. septembra 2016, no bola nekompletná, obsahovala veľa chýb, veľa častí či cutscén chýbalo a chýbali aj dialógy, ktoré zostali nenadabované, no hra išla dohrať. Keď to Blizzard zistil, tak hneď začal mazať z internetu všetky kópie, no táto verzia sa stále dá nájsť a stiahnuť. Tento rok fanúšik menom Leaguemetrix vylepšil nedokončenú verziu, zlepšil všetkých 20 cutscén, pridal dve, ktoré chýbali, obnovil v nich hudbu a zvukové efekty, plus dubbing, ktorý chýbal. Zvuky si požičal zo strategickej série Warcraft. Túto verziu nazval The Warcraft Adventures Cutscene Remaster Project a dal ju zadarmo všetkým na svojom blogu. Graficky Lord of the Clans nemám čo vytknúť. Hra je ručne kreslená, až komiksová, takže sa na ňu príjemne pozerá a aj cutscény sú krásne. Pritom ju nevytvoril úplne sám Blizzard, ale americká spoločnosť Animation Magic, čo bola subdivízia Capitol Multimedia, spoločne s umelcami z Blizzardu. Táto spoločnosť už mala skúsenosti s kreslenou grafikou a animáciami a pred Warcraft Adventures vytvorila kopu iných hier, napríklad Zeldu, Hotel Mario či Mutant Rampage. S každou ďalšou hrou sa zlepšovali. Pri Warcraft Adventures si môžete všimnúť, že použili statické renderované pozadie a predmety či postavy sú kreslené, čo môže niekomu vadiť. Mne to ale vôbec nevadilo. Dubbing je perfektný. Autorom sa podarilo získať kvalitných hercov. Zahral si tu napríklad Tony Jay, Peter Cullen a hlavnú postavu Tralla nadaboval skvelý Clancy Brown. Chris Metzen bol v Blizzardu veľmi dôležitý človek. Pracoval v ňom od roku 1993 zo začiatku ako animátor a umelec a neskôr sa vypracoval a začal písať scenáre a príbeh do hry. Môžeme mu vďačiť za vytvorenie celého Warcraft univerza, aj za príbeh Tralla a v hrách sa zhostil aj jeho hlasu. Horde, where you at? Good. I'm glad you're here. Oh hell. Alliance, where you at? Excellent. Excellent. My question is on behalf of the Horde. When is the Horde getting its true war chief back? V roku 2016 Chris Metzen odišiel z Blizzardu, aby bol viac so svojou rodinou. Dnes je považovaný za legendu, za človeka, ktorý dal Warcraftu dušu a bez neho Blizzard už nie je tou firmou, ktorú sme poznali. Najnovšie Chris založil v roku 2018 novú firmu Warchief Gaming spolu so svojím kolegom Mike Gilmartinom, kde by chceli vytvárať doskové hry. Minulý rok predstavili Ouroboros. Poďme si teraz trošku priblížiť samotnú hru a jej hrateľnosť. V Lord of the Clans budete hrať za Tralla, jednoho z najznámejších orkov zo sveta Warcraftu. Každý fanúšik Hordy by mal poznať jeho príbeh. Hra sleduje jeho život od jeho narodenia, ako bol vychovávaný ľuďmi a držaný ako otrok až po časť, kedy sa mu podarilo oslobodiť a zjednotiť orkské klany. Všetky tieto udalosti sa stali 2 roky po Warcraftu 2 a nadväzujú na túto strategickú sériu. Blizzard po veľkom úspechu týchto dvoch hier chcel viac hráčom približiť svet Warcraftu aj po príbehovej stránke a predstaviť im rasu orkov. Za tento nápad mohla ich sesterská spoločnosť Capitol Multimedia.
Keďže adventúra nevyšla, príbeh Tralla by zostal zabudnutý, no našťastie v roku 2001 tento príbeh previedla do knihy Christy Golden, ktorú na túto úlohu najal Blizzard. U nás česky vyšiel v roku 2007 ako Vládce klanu. Odporúčam prečítať celú trilógiu Dan Draka, ktorú napísal Knack, a tretí diel Poslední strážce od Jeffa Gruba, rovnako ako ďalšie knihy a série z tohto sveta, ktoré sa oplatia prečítať a rozširujú bohatý svet a lore Warcraftu. Príbeh Tralla neskôr pokračoval v stratégii Warcraft 3, ktorý vyšiel v roku 2002 na Windows. Christy Golden dnes pracuje v Blizzardu na plný úväzok a píše scenáre pre ich hry. Warcraft Adventures prejdete približne za 4 hodiny, z toho je v hre 22 minút krásne nakreslených cutscén. Jednou takou začína hra. Po krvavom masakru na boisku v čase prvej vojny Blackmore nájde orkské dieťa. Ostatní ho chcú zabiť, no Blackmore si ho chce nechať a dá mu meno Thrall, čo v ľudskom jazyku znamená synonymum slova otrok. S Thrallom sa vrátil do svojej pevnosti Durnhold, kde ho vychovával ako gladiátora, no naučil ho myslieť ako ľudia, čo sa týka vojenskej stratégie. Bol výborným študentom. Thrall sa počas svojho života nestretol so žiadnym orkom a Blackmore si myslel, že mu bude navždy verný a vychová si poslušného otroka, dokonalého vojaka, ktorý by mal ľudské myslenie a bojovnosť orkského národa. Tým by si potom podmanil ďalších orkov a zaútočil na ľudí a Azeroth. Keďže bol Thrall skvelým bojovníkom, v arene Blackmorovi zarobil veľké množstvo peňazí. Jedného dňa Blackmore Thrallovi ukázal ďalšieho orka a povedal mu, aby ho zabil. Thrall to nedokázal a Blackmore spotaného orka pred ním zabil, čo ho naštvalo. Blackmore Thralla uväznil do väzenia a chcel popraviť a tam hra začína. 22 rokov od dňa, kedy ho našiel ako dieťa. The lieutenant is having me executed at dawn. There's got to be some way to get out of this cell. If I don't escape soon, I'll be about a foot shorter. Hrateľnostne sa dá Warcraft Adventures prirovnať k adventúram od LucasArts a najviac k Full Throttle, z ktorého čerpal inšpiráciu. V hre sa nedá zomrieť. Skúšal som to, ale nenašiel som takú situáciu, kde by to išlo. Páčila sa mi veľká interakcia s prostredím a predmetmi. Po podržaní tlačidla myši tu máte 3 rôzne akcie, ktoré môžete vykonať. Okom predmet či osobu preskúmate, ústami niečo zjete či si s niekým pohovoríte a ruka reprezentuje akciu alebo zobratie. Začínate v cele, kde vás Blackmore zavrel a musíte ujsť z pevnosti. Hneď na začiatku na vás dýchne skvelá atmosféra kopky a parádny dubbing. Audiovizuálnej stránke fakt nemám čo vytknúť. Nájdete kameň a ponožku, ktorú môžete v inventári skombinovať a vyraziť tak zámok. Následne musíte vymyslieť, ako utečiete z pevnosti a zneškodníte stráže. Strážneho skúšov zneškodníte tým, že namočíte schody, aby sa pošmykol. Jednotlivé puzzle nie sú vôbec ťažké a prísť na to, čo máte robiť alebo kam máte ísť, je celkom jednoduché. Napríklad sa nebudete môcť dostať cez stráže, ktoré hliadkujú na hradbách a počas hry nájdete časti oblečenia, preto si vytvoríte oblek mnícha, ktorý zaspal. Pri ňom je na nástenke odkaz na 4 postavy ľudí, aliancie zo sveta Warcraftu a nájdete aj plagát Groma Hellscreama, ďalšieho slavného orka, ktorého sa Thrall rozhodne vyhľadať, pretože je ako on. Keď sa dostanete von, stretnete šialeného goblina, ktorý opravuje rozbitý zeppelín. Keď ho opraví, budete môcť cestovať po celom svete. No nevezme vás zadarmo. Budete musieť ísť ku gnómom a ukradnúť plán, na ktorom pracujú a vymeniť ho za iný, ktorý vám dal goblin. V prvej oblasti si vyriešite ešte puzzle s elektrickou ochranou, ktorá vedie ku gnómom. K ním vedie ešte jedna dômyselnejšia pasca, ktorá vôbec nie je nápadná. A nakoniec sa dostanete aj ku gnómom, ktorí testujú prasatá s jetpackom. Mapa je veľmi veľká a lokácií je dostatočné množstvo. Môžete si všimnúť všetky dostupné lokácie. Z Durnholdu pôjdete do orkskej rezervácie, kde stretnete svojich druhov, ktorí sa opíjajú akýmsi čiernym pivom. Je to nápoj, ktorý vymysleli gnomovia, aby orkov držali pekne pokope a aby stratili vôľu bojovať. Stretnete známeho trolla Zul'jina, ktorý tu má svoj krámok a predáva tu rôzne kuriozity. Potom dvojhlavého ogrieho maga Mugrota, ktorý vám bude blokovať cestu a odháňať vás svojimi kúzlami. Keď sa vám ho podarí zneškodniť, konečne stretnete legendárneho Groma Hellscreama. Má malého dračika Singa. Thrall mu povie svoj príbeh, ako bol držaný ako otrok a že toho vie veľa o ľuďoch.
Získa si rešpekt Hellscreama tým, že v sebe má oheň a vôľu bojovať a že sa chce pomstiť. Tento oheň Hellscream už u svojich orkov nevidí, pretože tí nechcú bojovať. Spolu sa teda rozhodnú zjednotiť hordu a navratiť jej slávu. A musia nájsť Randa a Mayma, dvoch orkov bratov, ktorí zradili hordu a prešli k ľuďom kvôli peniazom. Thrall zistí, že patrí ku klanu Frostwolf, preto sa ich rozhodne vyhľadať. Pôjdete do ľadovej oblasti v horách, ktorá sa nachádza medzi Lordaeronom a Alterakom. Je to krásna krajina, úplne odlišná od prvej či druhej. Hneď na začiatku stretnete orka bojujúceho na život a na smrť s nebezpečným Wendigom. Musíte mu pomôcť, aj keď na vás bude skôr naštvaný, pretože si ten boj chce vybojovať sám. Potom stretnete Drekthara, slepého šamana klanu Frostwolf. Povie vám, že mal víziu, že k nemu príde ork, ktorý bol otrokom a stane sa z neho mocný veliteľ a privedie orkské klany k ich osudu. Preto Thralla otestuje a dá mu za úlohu získať sekeru, ktorá patrila Durotanovi, veliteľovi klanu Frostwolf. Thrall ešte nevie, že to bol jeho otec a nevie to ani šaman. Durotan sa objavil aj vo filme Warcraft, kde bojoval spoločne s Ogrimom Doomhammerom. Získať sekeru bude veľmi jednoduché. Týmto Thrall dokáže klanu, že je skutočným synom Durotana a šaman ho vycvičí v umení mágie. Poskytne mu 3 zvitky, vďaka ktorým môže čarovať mocné kúzla. Následne vás vlčí jazdec výzve, že ak chcete jeho rešpekt, musíte mu priniesť od trpaslíkov vajce Griffina, čo nebude vôbec ľahká úloha. Ešte pred trpaslíkmi stretnete ďalšiu dôležitú postavu, Ogrima Doomhammera, ktorý pozve Thralla k sebe domov a povie mu všetko o jeho otcovi Durotanovi. Dozviete sa, že Ogrim, Durotan a Blackhand boli kedysi pokrvní bratia, no Gul'dan, orkský warlock, zmanipuloval Blackhanda, pretože ten túžil pomoci. Gul'dan je tiež legendárna postava a vo svete Warcraftu má dôležité miesto. Aj keď bol zakladateľom hordy, nakoniec zradil svoju rasu tým, že sa upísal démonovi Kil'jaedenovi, aby získal ohromnú moc a silu. Thrall od Ogrima nakoniec zistí, že jeho rodičov zabili asasíni Gul'dana, Rand a Mayme. Okrem toho mali za úlohu rozvracať a oslabovať hordu, takže ich musíte nájsť a pomstiť sa im. Ogrim Thrallovi poradí, aby využil túto ich zradu a prebudil hordu a zjednotil klany. Štvrtá oblasť Northrend mi prišla zatiaľ najslabšia. Musíte sa votrieť do priazne trpaslíkom a to docielite jedným kúzlom, ktorým sa premeníte na trpaslíka. Ja som si ale všetky zvitky zabudol u šamana a musel sa pre ne vrátiť. Ten mi patrične vynadal. It doesn't bode well for our future leader if he forgets elements so vital to his quest. Zvitky majú dobrý popis a hneď budete vedieť, kde ich využijete. Na každý zvitok musíte použiť špecifický predmet, aby ste ho aktivovali. Kúzla samotné majú ohromný efekt, napríklad postavenie kosteného mostu. Game Badalak Andazol, Narada Kurzal Nay. Trpaslíci hovoria srandovne, so škótskym alebo írskym prízvukom a Thrall sa bude tiež snažiť podobne hovoriť, aby zapadol. Humor je výborný a perfektne do hry sedí. Tu ho zažijete asi najviac. It looks like half your breakfast landed in your beard. I call it me flavor saver. Would you say that the captain's a patient dwarf? You'd best quit asking questions and get going, laddie. Vašou úlohou bude ukovať veliteľovi nové kladivo. Stretnete tu aj ženské trpaslíce, ktoré po vás budú pokúkovať a neskôr využijete aj ich schopnosti. Keď sa dostanete cez veliteľa, tak ukradnúť vajce vám už nebude robiť problém. Z ďalších lokácií sa pozriete do Grim Battle, čo bola kedysi základňa starej hordy za čias druhej vojny. Na oltári búrok budete mať stretnutie s ďalšími orkami a zistíte, že Hellscream bol zajatý. Navštívite aj chrám zatratených, kde spí jeden mŕtvý rytier. Interakcia s ním bude tiež humorná. Death to all who would steal from the damned. You dare disturb my slumber. The mysteries of the damned will only curse you for eternity. Leave this place and never return. Oh, not again. Get out. Budete musieť nájsť Alexstraszu, dračicu, ktorú musíte presvedčiť, aby vám pomohla v boji. Najskôr sa k nej ale budete musieť nejako dostať, na to nebude ťažké prísť.
Nakoniec sa dostanete aj do Blackrock Spire, kde sídli Deadwing, syn Alexstrasy. Toho budete musieť nejakým spôsobom zabiť. Drak je vyobrazený ako prežratý lenivec, ktorý fajčí vodnú fajku. Koniec je výborný, hlavne záverečná animačka, v ktorej Thrall použije kúzlo večného zatratenia. Warcraft Adventures mohla byť veľmi dobrá adventúra a je škoda, že nikdy nevyšla, pretože bola prakticky hotová a autorom ostávalo opraviť len malé množstvo chýb, pridať zo pár chýbajúcich dialogov a zvukov a hráči by si mohli zahrať kvalitnú hru. Škoda, že Blizzard okrem World of Warcraft nerobí žiadnu inú hru z tohto sveta. Nejaký singleplayerový zážitok alebo aspoň pokračovanie 4. strategického Warcraftu. Ak vás táto adventúra zaujala, kľudne si ju zahrajte. Ak ste nevideli film, ten tiež odporúčam.